Rāms un visu pilsmetrā. Tā ir tā nova stanica. Alvo Stubdo stanica metrā. Tie sklenené dve, neviem, budovy, ale čo to nazvať? Ako to nazvať? Tá nejaká strašne vysoká budova sa stavia. A tu je Oxford Street. Odtiaľ prichádzajú autobusy, tam je Harrods asi, jen tá budova. Neviem. Možno sa mýlim. Nenaštudoval som si to zase. Ale ten super vlak nejaký, som tam nevidel informácie o ňom. Takže necháme to tak. Zadarmo noviny, Evening Standard, klasika. Začína sa zahusťovať všade premávka, aj metro, aj taxíky jeden za druhým. Aj ľudia, jednoducho, tak jak skoro vždy som to teraz spomínal v tých predošlých videách, že všade plno ľudí, aj som chvíľku rozmýšľal, či to nedám ako názov svojho kanála na YouTube, ale potom som to nechal tak. No však logicky, ne? Sme asi v najväčšom meste v Európe a je piatok po obede, takže robiť si nádej, že to bude nejak inak vyzerať, je zbytočné. No, prejdem po Oxford Street na ďalšiu stanicu v smere trasy Central Line, čo by mala byť Oxford Circus. A potom ďalšia je Bond Street. A na jednej z nich asi zídem dolu, ak si trúfnem a nebudeme na trápiť množstvo ľudí a znova zajdem k Temži asi, lebo to už je taká klasika, že keď na nejaký koncert sa sem vyberiem, tak pôjdeme pozrieť, ak vyzerá oko dnes. Na červeno asi nebude, lebo ešte je svetlo a prečo nie? A zaznamenáme si. Akurát ide 25-ka. Nejde do Šariša, ale niekam inám. A za mnou ďalšia. Aha, ide na Oxford Circus. No, tak za chvíľku má konečnú asi. A chcel som dokončiť, že parlament. No, si pozrieme. Pôjdeme na Westminster Bridge asi. A uvidíme, koľko ľudí tam je v piatok po obede. Pravdepodobne veľa ako vždy. Tak zatiaľ sa majte.